Po víkende sme pripravili krátke televízne správy. Vitajte pri obrazovkách. Podľa najnovších údajov zo stránky COVID-19 v našej krajine bolo za posledný deň testovaných 15 061 ľudí, z nich 5067 malo pozitívne výsledky. Počet nakazených koronavírusom v Staropazovskom okrese v priebehu víkendu stúpol takmer o 100% a najnovšie údaje hovoria o čísle 111 pozitívnych registrovaných prípadov. Dozvedá sa RTV Stará Pazova z Ústavu verejného zdravotníctva v Sriem. Mitrovici. Pred všetkými troma ambulanciami v našom okrese čaká veľký počet pacientov, robia sa rýchle antigénové testy a prednosť majú rizikové skupiny, u ktorých sú symptómy očividné. Keďže podľa predpisov, ak je na 100 tisíc obyvateľov nakazených 100 ľudí, vyhlasuje sa mimoriadny stav a toto je pravdepodobný scénar aj pre Starú Pazovu. Napriek týmto číslam, u nás je počet pacientov stále nižší než v okolí, predovšetkým v Belehrade, Indii či Rume. Zajtra by mal v Starej Pazove zasadať miestny krízový štáb. Zajtra nadobudnú platnosť nové ostrejšie epidemiologické opatrenia. Týkajú sa najmä obmedzenia pracovnej doby pohostinských objektov, nákupných stredísk, divadiel, kín a iných ustanovizní v oblasti kultúry. Ich pracovný čas musí byť v intervale od 5. hodiny ráno do 18. večer. Predajné a iné malé obchody môžu pracovať do 21. hodiny, kým lekárne a benzínové pumpy, ako aj donáškové služby, môžu pracovať bez obmedzenia. Pri tej príležitosti epidemiolog Predrag Kon vyhlásil, že medicínska časť krízového štábu navrhla, aby opatrenia boli rigoróznejšie. Dodal však, že už teraz vidno spomalenie šírenia vírusu, najmä v Belehrade. Premiérka Anna Brnabičová vyhlásila, že Srbsko sa určite chce stať súčasťou Európskej únie a že neexistuje žiadny plán B. Brnabičová na online samite s názvom Belehradské ekonomické fórum zopakovala strategické priority Srbska a kľúčové zameranie zahraničnej politiky a zvýraznila, že proces európskych integrácií je veľmi dôležitý nielen pre samotné Srbsko, ale pre celý balkánsky región. Všimla si, že všetky krajiny sa snažia o to, aby urýchlili tento proces a tiež povedala, že začlenenie Srbska do Európskej únie bude mať pozitívny prínos ako pre Srbsko, tak aj pre samotnú úniu. Predsedníčka vlády a ministerka baníctva a energetiky Zorana Michajlovičová sa dnes stretla s veľvyslancom Rakúska v Srbsku Jean-Louisom Falconim. Hovorila s ním o napredovaní oboch krajín v oblasti zelenej energetiky, obnoviteľných zdrojov energie a energetickej účinnosti. Podľa vyhlásenia z ministerkynho kabinetu Michajlovičová povedala, že ministerstvo je otvorené pre spoluprácu s francúzskymi spoločnosťami, ktoré sú u nás v Srbsku vítané. Minister školstva Branko Ružič dnes vyhlásil, že sa uvažuje o tom, aby sa zjednotili školské kalendáre pre autonómnu pokrajinu Vojvodinu a pre ostatné Srbsko s tým, že zimné prázdniny by trvali rovnako pre všetkých žiakov, a to od 21. decembra do 20. januára, takže by sa v rámci týchto prázdnin oslávili aj evanjelické, aj pravoslávne sviatky. Ministerstvo zatiaľ neuvažuje o celoplošnom zatváraní škôl, ale situácia sa bude denne sledovať a podľa potreby sa kedykoľvek môže prejsť na online vyučovanie. Na včerajšiu dobrovoľnú akciu darovania krvi v Novej Pazove sa ozvalo 51 darcov, z nich 44 splnili všetky podmienky a krv im bola odobraná. 7 kvôli ich aktuálnemu zdravotnému stavu nemohli prijať. Akcia sa konala v základnej škole Rastko Nemanič Svätý Sáva a organizátorom bol Ústav transfúzie krvi Vojvodina a Červený kríž Stará Pazova v spolupráci s miestnym odborom Červeného kríža Nová Pazova. Pri odbere krvi boli dodržané všetky podmienky zabraňujúce šíreniu sa koronavírusu. Stále platí, že v našej krajine je momentálne alarmujúca situácia, čo sa týka dostatku zásob krvi. Najväčší deficit má krvná skupina 0 a A s RH negatívnym faktorom. Včera v Zilda kaviarni v Starej Pazove biliardový klub Jednota organizoval humanitárny turnaj a výťažok z neho je určený na liečenie chorého Stefana Subotiča z Belegiša. Pred začiatkom turnaja sa ešte dražila rakia, ktorú daroval Vladimír Babič. Dobrovoľníci sa zapojili s veľkým srdcom a vyzbieralo sa 83 tisíc dinárov a priamo na Stefanov účet prišla aj platba 6 tisíc dinárov od členov biliardového klubu Pool. Tiež sa konal turnaj v Pikáde a tu sa vyzbieralo pre Stefana na 36 tisíc dinárov.
Na aké rôzne spôsoby sa môže využiť kukurica, to ukázali členky Združenia pazovských žien pri Slovenskom kultúrnom umeleckom spolku Hrdinu Janka Čmelíka, a to v rámci kreatívnej dielne, ktorá bola venovaná tejto poľnohospodárskej plodine. Kukurica sa môže využiť od koreňa až po zrno. Varená, pečená, pražená ako pukance, môže sa z nej upiecť proj a koláče, no okrem kuchyne sa dá využiť aj širšie. Členky Združenia pazovských žien spolu s členkami miestneho odboru Matice slovenskej v Starej Pazove v rámci projektu, ktorý autorsky pripravila Asociácia slovenských žien Vojvodiny, ukázali a vysvetlili aj ďalšie možnosti využitia ako krmiva pre dobytok, na výrobu dekoračných predmetov, na kúrenie, alebo sa šúpolie využívalo na miesto slamy na plnenie slamníkov. Projekt podporil pokrajinský sekretariát pre kultúru a vzdelávanie. Národná knižnica Dositeja Obradoviča Stará Pazova od dnes s čitateľmi pracuje za zmenených podmienok, a to kvôli zhoršovaniu sa epidemiologickej situácie. Až do odvolania nebude možné vstupovať do priestorov čitární medzi police s knihami, takže čitatelia si nebudú môcť sami listovať v knihách a takto si vybrať tituly na vypožičanie. Konkrétne knihy bude možné objednávať, rezervovať alebo predlžovať telefonicky na čísle 022 310 440 alebo mail na biblido@ptt.rs. Táto adresa platí pre Starú Pazovu. Pre Novú Pazovu sú tu telefónne čísla 022 323 875 alebo 323 204 alebo mail nbnegoš@open.telekom.rs. Knihy sa budú preberať a vracať tak, že čitateľ pri vstupe do knižnice pri stole na to určenom nechá prečítané knihy a pracovnička knižnice k stolu prinesie objednané knihy. Verejnokomunálny podnik Vodovod a kanalizácia oznamuje užívateľom vody, že kvôli nevyhnutným prácam na vodovodnej sieti vo Vojke, Golubinciach a v Starej Pazove bude voda vypojená podľa tohto programu. V útorok 24. novembra od 10. do 12. hodiny budú bez vody obyvatelia vo Vojke, v stredu 25. novembra od 10. do 12. obyvatelia v Golubinciach a vo štvrtok 26. novembra ostanú bez vody v čase od 22. hodiny večer do 1. hodiny po polnoci obyvatelia v Starej Pazove. Všetky bližšie informácie vám poskytnú na telefónnom čísle podniku Vodovod a kanalizácia 022 310 330. V 18. kole srbskej ligy skupina Vojvodina Omladina z Vrume prehral s mužstvom 1. maj s výsledkom 0-1. Jednota v Čonopli prehrala so Slogou 1-2 a Dunaj na svojom teréne prehral s Radničkým 1912 zo Sombora. Jedno kolo pred koncom jesenej časti majstrovstiev. Jednota je 9. Omladina z 10. a Dunaj 18. v tabuľke. V 16. kole vojvodinskej skupiny Juh Srémac prehral v Báčkom Jarku s Mladosťou 1-4. Radničky na svojom teréne v Novej Pazove prehral s Borcom zo Šajkáša 0-1, Podunavac v Belegiši vyhral nad Podriním z Mačvanskej Mitrovice s výsledkom 2-1. Jadran v Golubinciach prehral so Slogou z Temerína s výsledkom 0-1. Teraz je Radničky 10., Sremac 11., Podunavac 12. a Jadran 17. v tabuľke. Basketbalisti Dunaja v 9. kole basketbalovej ligy Srbska prehrali na hosťovaní so súpermi Zlatibora s výsledkom 99-77 pre Zlatiborčanov. Teraz v tejto sezóne naši Alasi 3-krát vyhrali a 6-krát prehrali a momentálne im patrí 8. miesto v tabuľke. V stredu sa stretnú v Starej Pazove s hráčmi z klubu Radničky z Kragujevca. V utorok polooblačno, do obeda viac oblakov, po obede by malo byť viac lúčov, na teplomery hodnoty od 2 do 8 stupňov Celzia a slabý vietor do obeda zo severozápadu a po obede zo severovýchodu. Pred záverečnou bodkou ešte gratulácie k meninám. Vo Vojvodine dnes oslavuje Dagmara, zajtra Emília a Milina. Všetko najlepšie. Správy sú pri konci. Ďakujeme, že ste nás sledovali. Dovidenia zajtra.